Zimný štadión Ondreja Nepelu je naozaj pekne zaplnený, malo by byť vypredané. Poďme sa teda pozrieť na zostavy obidvoch tímov. Hostia z Českej republiky. V bránke bude dnes Salák, hrbát mu bude kryť Francouz. Obrany Čáslava nakládal Mojžíš Kolář, Voráček Kubát, Trončínsky Krejčík, ktorý by podľa Alojza Hadamčíka nemali zasiahnuť do hry. Útoky Irdo, Novotný, Sekáč, Hertl, Vrána, Vondrka, Gulaš, Pek, Koukal a štvrtý útok Tomáš Rakúnek, Roman a Svačina. Pripravený je ešte do obrany Ivan Rakúnek, tu je Alojz Hadamčík spolu s generálnym manažérom českej reprezentácie Slavomírom Lenerom a asistentom Janom Procházkom. Tu sa pozeráme na našu zostavu. V bránke bude Janus, pripravený Hudáček, obrany Švarný Sersen, Jurčina Vydarený, Sloboda Mihálik, Dialoga Mezej, útoky Šatán, Kukumber, Hudáček, Libor Hudáček, teda prvá petorka, komplet zo Slovana Bratislava, druhá Miklík, Bližňák, Záborský, tretia Partek, Elevecký, Surový, štvrtá novozložená Marcel Haščák, Daňo a Andrej Šťastný. 13. útočníkom pripraveným nastupu do hry je autor toho skvelého gólu z Prahy Jan Sýkora. Obidvaja brankári s 53. Alexander Salák, ktorý nastupuje na svoj 10. reprezentačný štart. Je to hráč švédskeho Färjestadu. V našej bránke Jaroslav Janus, hráč domáceho Slovana. Vlastne teraz na ľadovej ploche na úvod tohto stretnutia kompletná šestica bratislavského Slovana. S Janusom v bránke, Sersen, Švarný v obrane, Libor Hudáček, Kukumberg a Miroslav Šatan. Helvecký na druhú stranu. A gól! Krásna akcia. A vedúci gól slovenskej reprezentácie. Tomáš Surový. Bez prípravy to napálil za chrbát brankára Alexandra Saláka. Treba povedať, že pri tomto gole majú najväčšiu zásluhu Peťo Helvecký a Tomáš Surový. Tomáš Helvecký počkal na spoluhráčov, ktorí dostriedávali, prišli na hlas. To bol Martin Bartek. Martin Bartek vlastne zostal pred brankou. Peťo Helvecký odohral puk pod svoje širké kroziska a Suro na nič nečakal. Nabil vlastne Bartekovi, ktorý mal ťažkú pozíciu. To nebola ľahká strela z prvej, ale veľmi dobre zakončil a vedieme 1-0. Ale Česi úplne zabudli na Martina Barteka, ktorý si tak na svoje konto pripísal 9. gól slovenskej reprezentácii. Áno. Tam prišiel už neskoro Lukáš Pech, mal smolu, mal Pech. Tak, bol tam, ale prišiel neskoro a to je vlastne tá práca Tomáša Surového, že nečakal, nespracoval puk, ale tú prihrávku smeroval na Barteka hneď bez prípravy. Blížňák bojoval o puk. Mihálik a Blížňák má našliapnutej, dostal sa do šance. Ojojoj, to bola obrovská šanca. Mário Blížňák sa dostal do veľkej šance, našliapol si, ale nezakončil presne. Teraz sa musíme brániť proti útoku Čechov. Strela zrazená a ideme dopredu my. Opäť Libor Hudáček a tak povediac šťastný, možno aj trošku lacný gól, ale platí. Šťastný gól pre nás, nešťastný pre český tým. Salák zle zareagoval, kúku prešiel pomedzi betóny a
Hudáček po nevydarenej kľučke v situácii 1 proti 1 strieľa druhý gól slovenského tímu. Ale on ešte zmenil vlastne špičkou hokejky smer toho kľúku, čiže Salak mal tým sťaženú pozíciu. Tu to budeme môcť vidieť detailnejšie. Zmenil smer. Ale šikovne sa uvoľnil. Presne tak. To je to jeho dobré korčulovanie. Je šikovný na puku, veľmi dobrý korčuliar. Tá kľúčka mu až tak nevyšla podľa predstav, ale ešte sa dostal do takého jemného teču a Salaka tým zmýlil. Hokejku mal pred sebou, do ktorou chcel vypichnúť puk a to sa mu nepodarilo a puk skončil bránku. Ale Libor Hudáček je hokejista, ktorý ako keby napriek tomu svojmu mladému veku, takzvané 22 rokov, ako keby nemal nervy. Navyše ťažko posúdiť, aká je ľadová plocha, aký je ľad. Je tu naozaj teplo a navyše včera sa pracovníci... Pozor teraz na túto akciu! Krásny zákrok Janusa! Včera v noci sa pracovníci zimného štadióna poriadne narobili, bola to Kovářova strava, pretože včera tu koncertovala slávna Beyoncé. Tak ten koncert určite kvalite ľadu nepomohol, ale takýchto halách sa to vždy zvládne a uvidíme takú menšiu chybičku Milana Jurčinu, ktorý prehral osobný súboj za bránkou. Zabudli sme pokryť hráčov na modrej čiare. Tam bol osamotený český bek, ktorý strieľal z prvej, ale ten zákrok Janusa bol dôležitý a veľmi dobrý. Dovolil vyniknúť Jarovi Janusovi a jeho skvelej a rýchlej lapačky. Český tlak a brankár českej reprezentácie Salák už je vonku z bránky. Takže šiesti Česi proti piatim Slovákom a máme možnosť. Posledná minúta, Sersen, zatiaľ sa nikto z našich neodhodlal k zakončeniu a k tomu, aby poslal puk smerom na opustenú českú bránku. Samozrejme, naši nechcú riskovať prípadne zakázané uvoľnenie. Česi nasťahovaní v našom obranom pásme. Šestica Čechov, Miro Šatan bojuje o puk, ešte prihrávka pred bránku a teraz môžeme ísť dopredu. Pred koncom riadneho hracieho času sa takto zrodil náš tretí gól. 3-0. Už je jasné, že dosiahneme nad Čechmi tretie víťazstvo v rade a to sa nám ešte v histórii vzájomných zápasov nikdy nestalo. To nie, toto bolo logické vyústenia tej snahy českého týmu. Martin Bartek získal puk, ktorý český tým stratil a Tomáš Urovi, aj keď ešte bol za červenou čiarou, tak veril si na tú strelu a trafil pred opustené bránky a nevymalované. Vyhrávame 3-0 a máme víťazstvo vo vreci. No a teraz samozrejme naši reprezentanti budú chcieť udržať tú nulu na konte Jara Janusa. Ešte možnosť Čechov. Záverečné sekundy. Ešte sa Česi snažia aspoň o strelu. Sloboda bol posledný, ktorý sa dotkol puku. No a ešte si tam išiel vybavovať účty, pretože to od českého hráča, myslím, že to bol Jiří Sekáč. Nebolo celkom pekné, neukázal sa ako sekáč. To sú presne tie situácie, ktoré vedú k takým šarvátkám na konci zápasu, kedy je rozhodnuté. Hráč dohrá super a ešte úplne zbytočne a potom vznikajú také situácie, kedy Andrej Šťastný išiel do ňoho telom, následne tiež Sloboda, ale našťastne sa to dalo vyšlo bez väčšej šarvátky. Takže 3-0 zvíťazilo Slovensko nad Českou republikou v 56. vzájomnom zápase. Gólmi Barteka, Hudáčka a Surového do prázdnej bránky.